Zdravíčko, vítam ťa pri ďalším záhoráckém farmvlogu. Tentokrát sa konečne dostanú k tomu, že vám ukážu stroj, ktorý slúbujú už hodne dlho ukázať. A mnohí ľudia už na to netrpielivo čakajú, že co to bude zač. Ale predtým než začneme, tak bych chcel moc poděkovat jednému frajerovi s prezývkou Fox Gaming a děkuju ti moc za podporu. Samozřejmě děkuju aj ostatným, kteří podporují můj kanál, moc si toho vážím. Keď si tu na tento kanál je nový, nezabudni dát odběr, abys byl informovaný vždycky, keď vyjde nějaké nové video. Samozřejmě budu rád za každý like alebo komentáre, kde môžete klidne písať, co sa vám ľúbilo, co sa vám nelúbilo, co by ste chceli vidieť treba v ďalších videách, alebo co by ste len chceli vedieť o nás, jak o našej malinkej farmičke. Ešte skúrej, než vám ukážu ten presný typ traktora, co to teda je. Možno sú to nejakí fajnšmekri, ktorí to budú vedieť rozeznať aj len podľa zvuku. Proto si teraz skúsime taký testík, kto chce. Môže si video teda za chvíľku vypnúť a napísať do komentára, o jaký typ sa jedná, len na základe toho, že ho naštartujú, lebo sú treba aj takí ľudia, ktorí to vedia rozeznať len podľa zvuku. A keď sú takí nejakí frajeri, klidne môžete napísať do komentáru. Čo sa teda vlastne dozvíte, že kto mi opravdu, respektíve co to je za stroj. Chvíľka napätí. A je to... Žup. Toto. Co to je za mašinu? Mercedes. No, je to tak celkom za Mercedes, je to Zetor samozrejme. Kto ho pozná už takto zepredu, kto by vedel napísať číslo. Môžete klidne napísať do komentáru. Kto ne, kúkneme sa na ňo trošku z boku. A je to... Takýto fajný zábier. 121,45, to znamená 120 koní, 45 predný náhon. Takže máme tu takúto parádnu mašinisko. Už len poznamenám, toto video natáčam bohužiaľ na dvakrát. Prvýkrát sa mi to neúplne celkem podarilo, proto tu sú aj nejaké zmeny prostredia, že vidíte, že tu je pokosená tráva, predtým nebyla. Takže to mám tak namíšané, je to na dvakrát. Je to proto, že na ten prvý pokus sa mi to neúplne dobre podarilo. Nejaké video sem omylom zmazal, tým pádem by to tam chýbalo. Takže moja chyba, ale teraz už k veci. Takže máme tu tento Zetorek 121,45. Takto si ho môžeme prehliadnúť. On akože vizuálne není asi nič moc, tí blatníky a tak, ale to sa časem ošetrí, to bude pohoda. Hlavne, že funguje. No... Dopredu sa omlúvam tým, ktorí títo stroje poznajú úplne dokonale a vedia sa tak fajnovo vyjadrovať o tom. Ja už som mnohokrát spomínal, že sme akoby začátečníci. Takže sa dopredu omlúvam, keď poviem niečo možno nepresne, alebo ne tak úplne, jak by mělo byť. Lebo samozrejme ten stroj je nový, ja na ňom až tak moc nejezdím, takže sa do ňom až tak moc nevyznám. Poviem len také základné veci o ňom, ano. Takže keď niečo bude nejaký výraz nepresný, tak mi to promiňte. Každopádne budu rád, keď aj do komentu napíšete treba nejaké opravy, keď niečo poviem zle, alebo... A poradíte niečo. Tento traktor je teda vyrobený v Československu, keďže je to Zetor, áno. Konkrétne je vyrobený v Martine, čiže je to tá jakéby neskôrší doba, kedy sa začalo vyrábiať už na Slovensku.
Ročník výroby je 1986, takže tento traktor má nejakých 37 rokov. O mnoho mladší než náš kombajn, ale tiež už má niečo za sebou. Môžeme sa podívať dovnútra, jak to tam vypadá. No, tu je ešte nejaké náradíčko, tu sa robili ešte nejaké pripravy. Tak sme vnútri. Takto nejak to tu vypadá, je to pomierne prostornejší jak 69-ka. Avšak tu mi chýba nejaký ten blatník, kde by sa dalo sedieť. Tu sa dá sedieť tady vzadu, je to síce pohodlnejší, ale pri 69-ke je fajn, že si človek môže aj na blatník sednúť alebo niečo odložiť. Ale ako je to pohoda. Tu je to iné v tom, že ten blatník je vlastne mimo kabíny, takže tá kabína je o to sa zdá byť uší. Dobre, také základné veci. Štartuje sa klasicky jak každý Zetor, alebo teda starší Zetor, kľúčem bušákem. Tu máme budíky, to asi nemusím vysvetľovať, co je nač, ktorý môžu to vlastne vyprávať asi tak, jak porovnaní ze 69-ku. Kto neví, co je za 69-ka, môžete sa kúknúť na prvé fan vlogy, kde som vysvetloval 69-ku a či môžu povedať vlastne, v čem je toto asi iné. Štartovanie je podobné. A tu je čudlík na 69-ke, je tady z boku, takže to je akože iba detail. Tu sú svietla, blinkre, alebo teda smerovky doľava doprava. To je podobné. Co je úplne rozdielné, je napríklad zapínanie kardanu. V 69-ke je to tady spodná páka. Tuto máme pri volante, iba stlačím dole hore a mám zaplý kardan, což je o mnoho jednoduchší. Takisto redukcia sa zapína túto páčku. Doľava doprava, zase pri 69-ke je to dole pod sedačku. Tu je ručný plyn, ten je zhruba rovnaký, ibaže na 69-ke je prímo tu na volante, tu je jemne pod volantem, ale to je cca podobné. Plyn, brzda, tady spojka, takže to je rovnaké. Dole pod plynem uzávierka, takisto rovnaké aj pri 69-ke. Ručná brzda je tu vedľa šoféra, je to možno asi aj praktickejší o nieco jak pri 69, kde sa musíte zohýbať pod volant. Tady to máte hned po ruke, ano, zatáhnu ručnú aj hydraulika, ovládanie hydrauliky úplne rovnaké jak pri 69, čiže tu si zdvíham ramena hore dole, tým túto vnútornú si ovládam hydrauliku. Čo sa týka radenia rýchlosti, tak to je úplne iné. Pretože pri 69-ke našej mám radící páku tu pri volante a tu sú radící páky dve. Jedna je naľavo a druhá napravo. Tu. Tak. A čo, jak to funguje? No, je to jednoduché. Tu si zaradím, na pravej páke si zaradím rýchlosti, vidím 1, 2, 3, 4. To je jak. Na normálnom traktori alebo aj na aute, kdekoľvek. No a tu si prepínam, keď si dám jednotku, tak je to akéby redukované rýchlosti, keď si dám dvojku, sú v podstate cestné rýchlosti, alebo tie rýchlejší, ano. No a keď si dám R-ko, tak mám spátečku. A tu keď si dám R-ko, tak tu napravo si viem zase redukovať, alebo teda meniť rýchlosť spátečky, môžu jeť na jednotku spátečku, môžu dať štyrku. Takže v tento je to lepší, ano, že tých rýchlostí je akéby vícej, jak pri 69-ke, plus ešte teda funguje redukcia, ale zas keď chcete, ja neviem, máte nejakú robotu, kde musíte furt dopredu cúvať, no tak to musíte furt radiť, jednu, druhú, je to také možno náročnejší, jak v čem, ano, v niečem to je lepší, v niečem horší, všetko má svoje výhody a nevýhody. No, asi neviem ešte úplne všetko, jak funguje, ale tu je takýto cuplík. Týmto by sa mal zapínať predný náhon, čiže predné kolo. Potom ešte tu je takáto páka. Tá, nevím na co slúži, keď mám pravdu povedať. A už tu nic také nevidím. No,
okna víme, ak sa otvírajú, to je pohodička. Že toľko to asi z takého rýchlo kurzu, jak sa to ovládá. Môžeme si takto naštartovať, trošku si môžu cúvnúť, popojeť a uvidíme vlastne, jak to funguje. Takže štartovanie je v podstate jak pri starém. Dám si ručný plyn, spojku a naštartujú. Vidíte, že chytá úplne krásne. Ten zvuk je uchu lahodiaci. Takže keď sú dozadu, musím si dať na tejto spátečku a tu si zaradím podľa toho, jak rýchlo chcem ísť dozadu. Prikladám si dvojku, odbrzdím, pustím spojku a jedeme dozadu. Áno, cúvame. Pohoda. Oproti našej 69 je tu jedna vec, ktorá je o mnoho lepší, alebo teda taká veľmi výdaná, a to je toto. Klaxón. Dobre, zastavím si a keď tu je dopredu, dám si buď jednotku, môžeme si ukázať, aký je rozdiel medzi tú jednotku a dvojku. Tady si nechám dvojku, áno, a čili idú dopredu s tým, že na ľavej páke mám jednotku. Tak asi takto rýchlo sa posúvam. A keď tam zaradím na ľavej páke dvojku, tak asi takto rýchlo jedu. Takže toľko nejak ten rozdiel v radení. A ešte dobrá vec, vetráček. Paráda. Dáme ručnú a môžeme vypnúť. Tak, co sa týka práce s týmto traktorem, určite sa bude ešte v nejakých videách nachádzať. Presnejší si povieme, co používa. Ešte sám na to musím nejak dojít, lebo Rikam ešte ho nemám moc vyskúšaný. Jediné, co som robil, tak hrabal seno s ním. Takže zatiaľ ja osobne s ním nemám moc najezdené. Ale určite sa bude ukazovať ešte v iných videách, takže si ho ešte užijete. Toľko to je to asi len takej rýchlosti, taký rýchlokurs. O čem to je, aby ste vedeli teda, jaký máme stroj, jaké sú základné ovládací nejaké ty prvky, jaké rozdiel medzi 69 treba a asi tak nejak. Toľko asi z dnešného videa. Ja vám moc ďakujem za to, že ste vydržali až do konca. Moc sa teším na ďalšie videá, na vašu podporu. Miejte sa krásne, nech sa vám darí a užívajte prázdniny. Čau.